Слава Ісусу Христу! Пане Богу! Милі наші послухачі а слідователі, сердечно вас вітаю при нашому днішньому юбілейному висіланні нашого подкасту з назвою «Живо в нашій церкві». Тото висілання є винімочне тим, що вже є, слава Богу, 80-те в пораді. Takže vďaka Bohu a takisto je vnímavšie tým, že prvýkrát sme hosti v takomto počte. Tí sme mali jedného, maximálne dvoch a tentokrát sme tu až traja, takže verím, že diskusia bude bohatá. A s tebou štyria. Dokonca štyria, áno. Tak veľmi sa na to teším a náš podcast teda bude tematický. Nebude to o nás, lebo vlastne naši hostia dnešní tu už boli a o sebe rozprávali. Avšak dnes budú rozprávať o mieste, ktoré všetci traja spolu navštívili, a to je Severné Macedónsko. A teda porozprávame sa o ich zážitkoch, o cirkvi a celkovo živote, ktorý tam mali možnosť skúmať, vidieť, zažiť. Takže sa veľmi teším na to, čo sa dozviem, aj naši posluchači určite. A na začiatok by som sa chcela opýtať, myslím, že na mieste, pani Tatiana, vy ste vlastne organizátorka ako keby celého tohto zájazdu, pokiaľ mám dobré informácie. Môžete nám povedať, ako ste sa dostali práve k tomu miestu? Ako sa k tomu dostali otcovia, možno oni nám potom povedia? A vlastne prečo ste tam šli? Tak my sme dostali pozvanie ako univerzitný zbor na Strokanto menovite na festival letný, ktorý bol pomerne taký rozličný, nebol iba zborový, ale bol otvorený mnohým hudobným prejavom a interpretačným teda vystúpeniam. No a keďže zbor na Strokanto rok predtým oslavil také svoje jubileum, 20. výročie existencie, tak som si povedala, že bolo by to veľmi vhodné, aby som výnimočne prijala aj takú ponuku, ktorá nebola súťažného typu, pretože doteraz sme väčšinou chodili na súťažné festivály v rámci reprezentácie univerzity. Takže sme túto ponuku prijali a pripravili sme pestrý repertoár a veľmi sme sa tešili, že tentokrát bude aj priestor počas pobytu na inú náplň oddychovú, spoznávaciu, duchovnú. Takže veľmi sme sa tešili na tento pobyt. Uh-huh. Tak našim ďalším hosťom a takisto účastníkom je otec Peter Savčak z Nižnej Vyšnej Polianky a Varadky. Oče, ako by ste sa dostali, ak pridali k Nostru Kantu? Spievate tam? A nevieme o tom? Alebo ako? No, naše ľudia hovoria tak, že jak slipa kora go zernu. Ja si bardzo dobre spomínam, jak jem sa tam dostal. Mali sme poradu na fakulti a tvoj otec, dekan našej fakulty, tak mi hovorí, že no idu na jeden zájazd a ja znam, že vy nie je až taký cestovateľský typ, že až tak rád necestuje. A hovorí, že ale tota ponuka sa nedala odmietnutý, je to do Ohridu. No a otec má chrám Klementa Ohridského, čiže je to pochopiteľné. A z mene len tak vytrisklo, lebo Ohrid to je moja tužba proste. Tam bol Nikolaj Velimorovič, Ohridský prolog sme prekladali, Molitvo na jazeri a tak ďalej. Otec Justin Popovič v Bitoli učil. No a varu, náš slavianský Jeruzalim, takže Naum Ohridský, taká srdcovka, Kliment a tak ďalej. A z mene tak vytrisklo, že ty ideš tam, beri mene, nie, tak to bez mene, tak akože, jak a vím hovoriť, že tak neznačí sa to dast a deske sa vypáril potom, hej, šoske volal a prišiel, že dobrý, môžeš iť ty, hej. A ja už potom bol v rozpaku, hej, a s kým ideme, jak to ideme, hej, no a ja sa doznam, že s chorom ideme, hej, no tak už trema bola dvojnásobná, hej, tak akože si doma, no už aj mi to nepasovalo, tak môže vo vtím. Sme boli na zájazd vo Srbsku so zbierujúšima, že zaspídu, ale chvála Bohu, Boh tak dal, že im sa tam dostal a jem bar zrad, jem vďačný Hospodu Bohu, no a aj tým, čo nám žali, tomu otcovi, sestri Tatiani, no a všetko, čo tam boli, že i ja mi ich tam trochu radi, ich ľubí okusiť to. Mm-hmm.
Otec Štefan, tak o tebe bolo prezradené, teda, že ťa zavolala pani Švajková. Už ťa ešte sa k tomu dostal otec Peter. Čo teba tak nadchýna na Severnom Macedónsku? Čím ti je blízke, prečo si prijal túto ponuku? Tak predchádzajúci dvaja rečníci už prezradili skoro všetko i o sebe, i o mne, aj o všetkom. Takže je ani ťažšie niečo k tomu dodať, ale dodal by som to, že mal som dojem, keďže som navštívil už všelijaké krajiny, že v takom Macedónsku ma si ťažko môže dačo prekvapiť. Ale nakoniec musím konštatovať, že ma dosť silno prekvapilo Macedónsko. Prekvapilo ma mnohými vecami a dobre, v dobrom zmysle ma prekvapilo. Nenavštívili sme chrám svätého Klimenta Ohridského, kde sú jeho ostatky, čo je naozaj veľmi vzácne pre mňa, nakoľko slúžim už 25 rokov v chráme svätého Klimenta Ohridského a veľa som o ňom čítal a tak sme mohli prebývať na tom mieste, kde bola jeho škola, kde bolo niekoľko tisíc žiakov. Dozvedeli sme sa o tom, že táto škola učila nie iba teológiu, ale učili dokonca poľnohospodárstvo a neviem čo všetko okolo toho, ešte filozofiu a kaligrafiu a rečníctvo a ďalšie tie veci potrebné pre ľudí. Ale úplne takto pragmaticky, že poľnohospodárstvo, hej, to ma tak prekvapilo, že tým tá škola poskytovala ľuďom nielen duchovnú potravu, ale aj pomoc v každodennom živote, aby si vedeli lepšie zaobstarať obživu a mohli uživiť svoje rodiny. Je to taká pekné spojenie. Boli sme potom v chráme v monastieri svätého Nauma, hej, o tom určite budeme hovoriť viacej neskôr, nebudem teraz úplne podrobne. Boli sme celý čas okolo Ohridského jazera, boli sme v najväčšom monastieri macedónskom, v Bigorskom monastieri mužskom, boli sme v ženskom monastieri nedalekom Prečista a v ďalších takých miestach, ktoré ma úplne doslova šokovali v dobrom zmysle. Mm-hmm. A tá škola, ktorú si spomína, ona je nejaká staršie? Ak už dlhšie už píše svoju históriu alebo niečo nové? Tak Kliment, to je 9. storočie a tá škola už dnes neexistuje, ale boli sme na základoch tej školy. Tam je celý ten areál, kde teraz sa postavil, kde kedysi bol monastier, teraz je opäť vybudovaný monastier, hoci je tam ešte len jeden mních, ale je to v plienkach, je to v začiatkoch a verím, že sa to rozvinie. Tam majú všetky predpoklady na to, ako sme videli, aby vedeli rozvinúť mníšsky život. Škola, ktorá tam kedysi bola, v tom areáli ani nevedia presne ešte určiť, že áno, presne tieto základy patria škole, lebo tam bolo veľa všelijakých budov. Od školy, cez monastier, cez chrámy, cez ubytovne a všetko možné. No, je tam pobočka univerzity zo Skopje, čiže ktorá tam vykonáva archeologický výskum a vôbec historický výskum. Čiže po tejto stránke akoby tá škola má pokračovanie aj v dnešnej dobe. No a tak to by som povedal, hej, že nás pozývali dokonca, že tam robia konferencie, mm-hmm. tam také úplne nové konferenčné centrum, že celé je to v burlivej výstavbe, by som povedal. Teda vidno, že to tam celé žije. Áno. Čiže to vás asi najviac nadchlo, že to nie je niečo, čo len prežíva, ale nie. Sa snaží zlepšovať, žije to tam. Nie. Kde sme prišli, proste boli sme v Bigorskom monastieri a to musím povedať, aby som určite nezabudol, pre mňa ako učiteľa veľmi ma potešilo aj ako kňaza, že pred bohoslužbou v bežnú nedeľu na každej jednej stoličke, ktorá bola pripravená pre ľudí, bol krátky výklad liturgie. Uh-huh. To je úžas, hej. Ako som v živote nezažil takéto pekné prekvapenie. Čiže každý človek, ktorý prišiel, predtým než si sadol, mohol si zobrať do ruky knižku, usadnúť si a poštudovať, počítať, čo znamenajú jednotlivé časti liturgie. A pritom to nebola nejaká obrovská kniha, ale práve že krátky výklad uh-huh. liturgie, taký, že zvládnutelný pre ľudí v danej chvíli. No a celá tá výzdoba a to bratstvo a to venovanie sa ľuďom, všetci boli potom pozvaní na spoločné
na spoločné poostenie a stretnutie po liturgii, knižnica, lávka a ubytovňa, všetko je jednoducho veľmi, veľmi na dobrej úrovni a tak, také, jak by som si to predstavoval. Mm-hmm. Že s ľuďmi, pre ľudí, živé, aktívne, mladé, životaschopné. Mm-hmm. No, paráda, hej, ako vo všetkých tých oblastiach to tak nás milo prekvapilo. Pani Tatiana, určite nie je náhoda, že ste sa ocitli práve v Severnom Macedónsku, že vás práve tam zaujalo. A určite ste tam toho veľa zažili, niečím vás to obohatilo. Aké spomienky sa vynoria, také prvé, také, ktoré sa zasiali v vašom srdci najhlbšie, vás najviac oslovili? Tak ja som sa o Ohride dozvedela paradoxne tak bližšie, ani nie cez tie také naše pravoslavné frekvencie, ale cez tie umelecké, lebo raz pri príležitosti jedného festivalu v Moldavsku bol v porote jeden skladateľ, on bol priamo od Ohridu a on veľmi srdečne nás pozýval so zborom, aby sme prišli do toho ich nádherného mesta pri rieke, teda pri jazere Ohrid. Povedal, že to je kolíska kultúry i duchovnej, i vlastne civilizácie tam v tej oblasti. Tak z láskou rozprával o tom meste, že som si povedala, tak to naozaj musí byť veľmi požehnané miesto. Až potom som sa dočítala všetky tie náležitosti z histórie našej pravoslavnej. A tak prišiel ten čas až v minulom roku, kedy sme dostali to konkrétne pozvanie, tak som už teda neváhala a prijala som to pozvanie. No a čím ma očaril? Mňa vždy najviac očaria ľudia. A aj takéto to vyžarovanie tej histórie na tom mieste, to sa nedalo necítiť. Jednoducho, človek keď pobýva na mieste, kde pred nimi celé generácie ľudí žili a žili takým svätým životom, tak je to badateľné. A mne sa zdá, že to prešlo aj do genetiky tých ľudí. Ja som na každom kroku stretávala usmiatých ľudí, napriek tomu, že oni z hľadiska hmotného žijú veľmi skromne. Sa mi tak potom porozprávali rôzne predavačky na uliciach, ľudia bežne rozprávali. Ste mali pocit, že je to taká chudobnejšia krajina možno? Ale vám sú vás myslia skromnejšie? No to je skutočnosť, že tam ten príjem je veľmi skromný v porovnaní s našim. A napriek tomu tí ľudia na vás pôsobili, že sú bezstarostní, že je o nich dobre postarané, že sa ničoho neboja, že sú no, tak s takou duchovnou radosťou, ako máme kráčať životom. Tak ja som takých ľudí stretávala. Tak to je môj najsilnejší zážitok. Uh-huh. Otec Peter, v akých chrámoch ste navštevovali bohoslúžby? Alebo kde ste tak strávili najviac času? Určite asi v tých takých známejších, výnimočnejších, už sme tu spomínali, monastier svätého Nauma, tuším, alebo chrám. A aké by ste nám tak spomenuli, opísali, povedali vaše zážitky z nich? Tak, prvé možno, taká prvá liturgia, kde sme boli, kde sme slúžili, to bolo, čo otec spomínal v chrámi svätého Klementa Ohridského, aj zároveň Pantelejmona. Tam bola prvá naša liturgia, ale preto sme sa prešli. Bolo ako také humorné, že jak sme prišli do toho hotelu, tak sme sa pozberali s otcom Štefánom a že sa ideme prejti po tom Ohridi. Tak sme zašli do tých všetkých bezznámnych chrámov, Sviatej Sofie v Ohridi a Perileuta, a chrám na Verku. My to všetko obošli, sme sa verili do hotela, no a potom nám sestra Tatiana oznamila, že neviem, o pol hodiny, že sa máme stretnutí pred hotelom, že takde pídeme. No a nás ten organizátor, po všetkých tých, čo sme my pochodili, tak všetko nám ešte raz pochopil, takže sme to mali dvažde, jak z Tichyru na Veľké večúrni. No ale aj to malo svoj zmysel, ale tam v tým, kde sú mošti, si dúfam, že kde je tilo toho sviatého, tak i čutím to tu blahodať i všetko. A jak otec varil, bardzo nezapôsobil Bigorský monastér a išli môže
taký bar silný taký zážitok bol v tým monastéri Kičevo pre Čistá, kde sme boli na sviatok preobraženia. Potom sme boli vo Farským, sami sme chodili na večúrni vo Ochridi, kde bolo, tam bolo tršúni, také dobré bratstvo, tam bolo sieščeníkov. Takže môžu povistiť, že kde sme prišli, tak jak aj oni dvoje varili, tajňa to nadchlo a v tých monastéroch taká nadhera bol služenia, tak na tí úrovni, že vidno, že jak si dajú na tým záležatý a jak si dajú záležatý, že by nelen oni to mali, a že by aj to tie ľudia sa tam dobrí cítili, príjemní. Keď sme boli na preobraženie, tak sa mi zapamätalo, jak sestra Tatiana mi povedala, keď sme vošli z cerkvi, že jak sa jej to páčilo, a ona hovorí, že bar sa jej páčilo, že toto ľudia, čo chodiať, takže je vidno, že tu chodiať s radosťou a chodiať jak domu. Že prídu a sa poznajú a s takým entuziasmom prídu do cerkvi, že sa tam tíšať na tú cerkov. Bolo si dom, že to bolo city. Okay. Takže tamto bohoslúženie, to monasterské, ja si dom, že to je osobitná kapitola. Bolo to pre mene také strašne obohacujúce. Dokonca som počula niečo také, že jeden z miestnych osob duchovných vás objavil prozorlivosť, dar prozorlivosti. Môžete nám povedať, že je to veľmi zaujímavá príhoda, tak sa teším. Hej, no tak ja im sa v Macedónsku, ja stal prozorlivým. Tak keď sme boli na prvej liturgii, v tým monasteri Sv. Klementa Pantelejmona, tak bol tam jeden otec, Nikodým sa volal. Relatívny molodý, jeromonach. No a my sme prišli, sme sa publikali do Rizoch a vín robili ši proskomidiu. No otec Štefan náš, hej, tam sa asi zbožný modlil, no a mene sa skrutilo všetko možné, pozeral hori dolu, no a našol jem, pozerám také, jak u nás je ročenka, kalendár, no a tam mali. Tak jem si takový vyťahnul a pozerám ich. A to bola taká staršia ročenka. No a v tie ročenky boli tam fotky, pozerám, Vysiacka, jeromonacha Nikodýma. A teraz pozerám krátky jeho životopis, to bol ten sieščeník, čo s nami slúžil, čo robil proste komediu. Tak jem si tak preletil, hej, že študoval na Atoniádi, na Hori Alfon a tak ďalej, hej, jem si to tak prečítal. No a po liturgii, už sme sa rozvykali, sme bišiduali, a hovorí, že noče, a ty, jak je sa dostal na Atoniádu, ne? A teraz vy pozerať na mene, a hovorí, že no a ty, jak znaš, hej, akože my sme sa prvý raz videli, vy no mi nič neznal, a teraz ja znal oni skoro všetko, hej, také hlavné veci. No toto prešlo, no a v druhým chrámi sme sa stretili so s jeho otcom. A teraz by nám, hej, my sme s ním slúžili, a to je mi sen, a teraz sme sa zbysidovali, krásnym, no a potom im išiel dolu do obchodu, misti, a tam s tým istým otcom jeho im sa stretol v obchodi, pri takým regáli. A vy, no tu ste, tak mi kúpil takú dňu veľkú, a poté ja vás odvezujem. Ja nejdu s vami, však ja sa idu prejeti. Nie, ja bol vám kolo hotela. Tako, kde vy bývate, tam je moja bytovka, ja vás odvezu. No a po dráhe mi hvaril, že jem tak rád, môj syn je tu a teraz, znáte, my sme ho chovali. A teraz si aj toto ovocie, my si to užívame. Vín chod skoli večer, mať psika, tá už jak po všetky mať, kolo 50, alebo tak, vín chod skoli zajde gu nám do bytu, pobysituje, zaspide. Takže jem rád, že my sme tu, vín je tu, tak mi všetko toto porozprával také svoji. A ja na druhý deň im išiel zase večer prejti po večerním ochridi a pozerám, kolo 50 to bolo. A z hore ide otec Nikodým so psíkom. Tak sme sa stretili, ociluvali. A ja hovorím, že no što, oče, jak ideš ku otcovi? A ja hovorím, a ty jak znaš? No však tu volá, nie? A ja, a ty jak znaš? Hej, proste, akože vy už bol hotový, už študijné, rodinné, všetko jem znal. No ale tak potom jem to osvetlil, takže bola aj po prozorovosti. Inými slovami, treba si na vás dávať pozor, no lebo už sú tam nejaké tie naznaky, že raz tá prozorlivosť tam bude, takže treba si dávať pozor na hodinách, čo si človek o vás myslí a tak ďalej, jednoznačne. Ale intenzívne na tým pracujú. Áno. Otec Štefan, ty viem, že máš znalosti ohľadom oblasti Ochridskej, kde sa aj mesto Ochrid nachádza, že je tam jazero, že je tam množstvo chramov. Môžeš nás trošku tak uviesť do toho, že koľko vlastne tam je tých chramov, či je to taká tá najcirkevnejšia časť Severného Macedónska, taká tá najaktívnejšia, alebo ako to tam vyzeralo? Dobre, ja som si pripravil dokonca taký text o Ochridskom jazere.
že je to jazero, ktoré je jedno z najstarších a najhlbších jazier v Európe. Je dlhé 30 km a široké 15 km, je hlboké 285 metrov a žije v ňom viac ako 200 druhov rýb. Čiže toľko k takým tým nejakým geologickým alebo jakým geografickým poznatkom. Ale chcem povedať o ňom taký svoj dojem. Ešte je v ňom vlastne sladká voda, to je jazero, nie more. Veľmi čistá. Tam je priehľadnosť vody 22 metrov do hĺbky. Čiže je to veľká vzácnosť aj v dnešnej dobe, keď je vody málo, tak som si pomyslel, že Severné Macedónsko asi nebude mať nikdy problém s vodou, s Božou pomocou, keď Boh dá, sa nič vážne nezmení. Lebo toto jazero je napájané podzemnou riekou, ktorá vyviera zo zeme a po nejakých niečo cez 100 metrov už sa vlieva do jazera. Čiže je to úplne tam čistá voda, z ktorej sa piť dá. To je obrovská vzácnosť. Tam k nejakému znečisteniu nestíha dôjsť. A s takouto vodou je napojené celé jazero. A práve pri tom pramení, kde sme boli, bol v minulosti postavený a dodnes tam existuje monastier svätého Nauma, ak si dobre pamätám, zasvetený zboru anielov, je anielským činom. A tento monastier, a tak som si pomyslel, že ani nemohol byť na krajšom mieste. Je tam, to je ako raj. V tej rieke sú ryby, v jazere sú ryby, nemohli mať problém nejako s obživou, mohli sa kľudne venovať duchovnému životu. Celé to prostredie je nádherné. Na loďke sa mohli dopraviť, kde chceli. Monastier je pomerne veľký, hoci dnes je tam veľký taký turistický ruch a v podstate okrem jedného mnicha, ktorý tam bol, alebo kňaza, alebo čo to bol, asi mnich, alebo ani poslušník, neviem presne, tam viac z nich to momentálne nie je. Na rozdiel od tých veľkých a živých monastierov, kde sme boli nadchnutí, tak v tom monastieri svätého Nauma je to dneska skôr taká národná turistická atrakcia. No napriek tomu to asi má svoj význam a môže to pôsobiť misijne. Hej, asi do takého monastiera, kde idú bohoslúžby a kde sa pohybujú mnísi, by sa možno niektorí ľudia aj báli ísť. Mm-hmm. A tento je zase taký, že tam sa nemusia takí svetskí ľudia ničoho obávať. Majú tam obchody, majú tam reštaurácie, majú tam pláž, majú tam všetko. A pri tom všetkom je tam starobilý chrám svätého Nauma s jeho mošťami. Mm-hmm. A celý čas, keď sme tam boli, tak neprerušoval sa rad ľudí, ktorí išli k týmto mošťam. Že napriek tomu, že by si človek povedal, že títo turisti asi tu o nič nebudú mať záujem. Nie. Veľmi veľa ľudí išlo do toho chrámu, modlili sa zjavne, tichučko stali v tom rade k mošťam. Niekto nám tam povedal, že je tam taká tradícia, že niektorí ľudia, ktorí sa priložia si ucho k hrobu, ak si dobre pamätám, otec Peter možno ma upresní, že počuje toľko srdca svätého Nauma. Ja som priložil ucho, nič som nepočul, ale to kvôli hriechom mojim, ale otec Peter možno, že lepšie tam niečo začul. No a má to svoje čaro, predávajú tam veľmi nádherné ikony týchto svetcov, Klimenta a Nauma a ďalších. Takže aj toto bolo skutočne veľmi nádherné. A sú tam teda aj ostatky svätého Klimenta, nie len Nauma? Nie, tam neviem, či sú ostatky svätého Klimenta, ale Nauma, tam je normálne hrob svätého Nauma s ostatkami. Uh-huh. V tom. Hej, to je akoby v podstate na druhej strane jazera. Hej, mesto Ohrid, pri Ohridskom jazere, v ňom sú ostatky svätého Klimenta. V tom chráme, kde sme na prvej liturgii boli. A na úplne inom konci jazera je monastier svätého Nauma. To zase nie je tak až ďaleko, možno 15 km. A tam sú ostatky svätého Nauma. Hej, že to sú dva rôzne monastiere. Uh-huh. Pani Tatiana, ja som si teraz všimla, keď sme boli v Poľsku,
že na ľuďoch určitej národnosti na speve je vždy niečo špecifické. Vždy som inak vnímala ten duch spevu a všetko, keď spievali Poliaci, keď spievali Ukrajinci, vždy mi to prišlo také iné. Niečo mi prišlo bohatšie, niečo menej bohatšie, niečo také živšie, niečo možno také pokojnejšie. Ako by ste charakterizovali Macedoncov, ich spev, ich spevovú kultúru a tak ďalej? No, nemala som až toľko príležitosti počuť autentický macedónsky hudobný prejav. Také torza to boli, keď som počula niečo z ich folklóru, tak je taký zemitý. Taký veľmi, u nás by sa povedalo možno, že tak od podlahy, taký mužný folklór. Ale to možno len preto, že také typy piesni počula, že neboli veľmi také lyrické, také možno nežné ako v iných kultúrach. A čo sa týka duchovného spevu, tak tam prevažoval byzantský spôsob spevu a práve v tom ženskom monastieri, ak si dobre pamätám, tak som si mohla vychutnávať tieto veľmi také meditatívne spievané modlitby a dokonca boli spievané responsoriálne, čiže odpovedali si viacerí speváci. Spievali aj také menšie zoskupenia spevácké, asi taký domáci zborík to bol. No to bola taká komunikácia vzájomná, modlitieb, tak to nadväzovalo krásne a pritom to bolo veľmi pestré. Ale žiadny nesúlad som tam necítila. Všetko, čo sa ozvalo, bolo veľmi úprimné, také pravdivé. Ale nerozumela som slova, len tak, ako vo vnútri som cítila. To bola ten ženský monastier, otec Peter bude vedieť, pre sviata alebo pre čistá? Hey, to bolo v Seli Kyčevo. Kyčevo, tak. Čistá, monastier Bohorodici. A ja keď môžu povistý, ako bola nádherná liturgia, my sme tam prišli už na utreniu, potom prišiel vladeka, sa mi strašne páčilo, že spíval na ti, aktivní sa proste stojalo na svojim místi, tým episkopským tam na boku chrámu, tam kanon spíval, čítal tam proste, potom prišli toto divčátka, toto, ten domáci asi zborík, ako hovorí sestra Tatiana, tak ja neviem, keď mali tam 14-15, alebo tá z 8-9 takých bolo, asi do sela, no k tým monáškom i monáchom sa pridali, no to bolo paráda. Ako i toto siešteníci, vám poviem, ja ten istý dojem, chrám obrovský bol, väčšinou je zvyknutý, že toto monasterské chrámy sú také malenické, ale tam to bola taká výnimka, bol taký vlísý monaster, ale chrám obrovský, taký až neuveriteľný na toto vtedajšie pomery. A atmosféra príjemná, lahodná, díti k vladokovi chodili, ten sa na nich smial, hladkal, nikto nemal s nikým daký, tam, že ste mali teraz napríklad, že što jem z druhého štátu, či sa tam dopasujú, nedopasujú, či dobrý poviem. Vám poviem, mi sa slúžilo tam strašne tak pohodovo, príjemný. Tak jak doma, chod zem bol úplný, to bolo dašto celkom inakšie, ale to tá atmosféra bola na všetkom. A toto bolo vidno aj na ľubvi, hej, že jak sme len prišiel, hej, po bolo Slovenia, hovorí, že vladokom sme zo Slovenska, a in prvé slova bola radujem sa, hej. A môžeme slúžiť tý, každopádne. Čiže tam takáto rado, že kto skej tam prišiel, že kto skej je tam. No, ja mal ten istý pocit, čo i sestra Tatiana. Uh-huh. A stretli ste sa na bohoslúžbách alebo v chráme s nejakými takými zaujímavými zvykmi, ktorými by sme sa mohli inšpirovať? Niečo také, čo vás zaujalo a u nás nie je? Tak mali tam, spomínal napríklad tú liturgiu na každej stoličke, to je taký zaujímavý zvyk, že tam majú, to je super. A ešte niečo také, čo vás zaujalo? Možno poviem také úsmevné, čo mi bolo. Pred preobražením bola veľká večúrňa, po veľké večúrni tam dakotre ľudé, ale to bolo vo Uchrydi, v tým mestským chrámi, tak poprinašali tam toto tak, jak oni majú slavské koláči, žeta a také. A teraz podávali to na stil
svečenik tam pročítal molitvu, pokádal to, tak jak Litia bola vzadu, a potom oni chopili ten stôl všetko a ho popozdvihovali ho, ten pochovali s tým stolom, hej. No ja to zieral a pak sa prošiel toho svečeníka, že čo to je, že čo ten stôl tam dvíhajú. No oni sa tak zasmiali a hovorili mi, že no, že to je také naše ľudské, také zjednodušené, že oni keď mali dakoli toto slavno, tak každý ten rodina, ak prinesladáš to, tak svečeník to pozdvihnul, poblahoslovil. No ale keď to bolo už ich vecej to prineslo, tak keď to podávali na stil, takže by sa to jakby urychlilo, že by to nechodil za šorom a každý nezdvíhal, tak potom zobrali len jednoducho, celý stil zdvihli, pozdvihali to, hej, že také, mi to až také detské pripadalo v tým pozitívnym slova zmysli, že chceli to jakby dotrimať, ale jak dieťa, no tak, že sme to vás neskomplikovali, jednoducho, hej, také radosné to bolo. A mnoho vecí tak, vám poviem, v tých monasteroch sa mi videli tak, že to videl aj na Afóni. Ten etos bohoslúženia, ten mali tam človeka, napríklad monacha, ktorý proste na všetko dohľadal. Komuž to? Vinkolo vás stojí, alebo ste vôbec sa nebojali, že teraz sa tak stratíte. Vy tako vás upozornil, aj tak krásne, blávo, milo, hej, teraz ideš, teraz toto u nás je tak, hej. Takže ja im mal ten pocit, že toto bol služenie, aspoň v tých dvoch monasteriach, čo sme byli, že toto je na perši misi tam. Toto mali. Každá lampátka, každý znal, tu, ten toto pali, ten toto spíva, ten toto. Proste klapalo to tam. Takže toto si dúfam, že keď je Boh na perši misi, všetko je potom na svojej misi. A tam je mal ten pocit, no aspoň v tých väčších monasteriach, čo sme dvoch boli. Pani Tatiana, ešte taká podotázka k tomu spevu, ktorý som sa pýtala. Vydedukovali ste možno tak, čo majú bližšie, či je to ľudová hudba, alebo skoro nejaká vážna hudba, alebo cirkevná hudba, keď ste boli na koncertoch, čo tak prevládalo? Tak veľmi blízko mali k folklóru svojmu. Aj ten hlavný organizátor, ktorý nás tam pozval, tak sa priznal raz pri takom rozhovore neformálnom, že on sám je hudobník a že má svoju kapelu, on je akordeonista. A aj v takom malom obsadení traja muzikanti chodia hrávať na rôzne príležitosti a také životné udalosti. A keďže ja mám v zbore tiež dosť veľa spevákov, folkloristov, tak tí hneď sa pustili do debaty odbornejšie, ja tomu až tak nerozumiem, tak sa pýtali, aké nástrojové obsadenie a teda, že aké štýly hrajú a podobne, púšťali si nejaké tam nahrávky. Mm-hmm. Tak to bolo také milé. Takže myslím, že k tomu folkloru, ktorí vnímajú ako tiež duchovné dedičstvo a ktoré si chránia, čo je veľmi dobré, majú blízko. Ku klasickej hudbe som sa teda nedostala k nejakému užšiemu kontaktu, lebo počas toho dňa, kedy sme my vystupovali, tak prevažovali teda zbory z iných krajín, zo zahraničia, takže skôr sme počuli iné ukrajinské, poľské zbory a zo skupenia. Áno. Otec Štefan, ako sme spomínali, náš chrám tu v Spiskej Novej Vsi je zasvetený svätému Klimentovi Ochridskému, takže určite si sa zaoberal jeho životom, prácou pred cerkvou. Zmenil sa možno trošku jeho vzťah k tebe alebo pohľad na tohto svetca po navštívení tohto miesta? Možno si dozvedel nejaké nové fakty o ňom zaujímavé, alebo tak celkovo? Nie, že by tak zmenil, ale by som povedal skôr zintenzívnil. Jeho životopis som vedel aj predtým a teraz sa mi potvrdilo viac menej to, čo som už vedel skôr, ale niektoré detaily tam boli, ako som spomínal, že čo všetko sa vyučovalo na tej škole, ako vyzeral chrám svätého Klimenta Ochridského, lebo ten pôvodný už neexistuje, ale na základoch pôvodného chrámu sa postavil nový, ktorý sa usilovali postaviť čo najpodobnejšie tomu pôvodnému. Takže som si to mohol pozrieť zvonku, zvnútra, z každej strany, ako to tam vyzeralo. No a spoznali sme jazyk napríklad zaujímavý, ktorý sa v Macedónsku používa, zase nejaká taká odnož slovanských jazykov. Viem, že aj Cyril a Metod, keď tu prišli, vedeli slovanský jazyk, ale zrejme
Tých jazykov už vtedy existovalo veľa slovanských, však aj dnes, keď každá dedina hovorí trochu inak, vtedy to muselo byť ešte rozlišnejšie. No a tá macedónčina prekvapila v tom, že ja som si myslel, že to bude na 99% srbština, ale nie. Mm-hmm. Je tam veľmi cítiť, sa mi zdá, že asi bulharčinu, tie koncovky, ktoré tam oni dávajú, liturgiu, tie nepremenlivé časti slúžili v macedónskom jazyku. Bohoslužobný jazyk teda je tam macedónsky. Jazyk, ale tie menlivé časti boli v cirkevnej slovanštine, tak ako u nás, ale tie také, čo sa opakujú, tak boli v macedónčine prevažne. A ona nie je toto isté, čo srbština. Hej, oni sami hovorili, že ten ich jazyk je iný. No. Mm-hmm. Takže toto bolo také tiež zaujímavé spoznať ďalšiu nejakú kultúru, takú slovanskú, hej, mm-hmm. dosť inú. A rozumeli s tým, keď sa vám prihovorili, tak niekde v bežnom živote vo macedónsky? Hej, však sme Slovania, takže sme sa nejako rozumeli. Dokonca mal som tam mať prihovor a ani si neviem predstaviť, akým spôsobom, akým jazykom som hovoril. Všetko, čo som trošku vedel zo srbštiny, čo som začal z macedónčiny, do toho som zapojil ešte neviem čo všetko ďalšie. A oni sa tvárili, že ma chápu. Prikyvovali, usmievali sa a tak ďalej. Tak asi to celkom bolo pochopiteľné. A ešte chcem povedať... To je za to, že zhváril hlavne srdcom. Hej. No a ku tomu, čo hovorí otec Peter s tým služením, tiež musím povedať, že mal som z toho ako obavu pred tým, že ako to pôjde, lebo to služenie, tá duchovná kultúra, tam je na obrovskej úrovni. Ja som ešte nikdy nevidel chrám tak vyzdobený, ako bol tam. To všetko hýrilo farbami, ten polielej, o ktorom viem, že sa zvykne točiť a hombať na Páschu, väčšinou aj na Atose. Tam v bežnú nedeľu sa točil a hojdal. Lampady zapaľovali pol hodiny pred liturgiou, kým to všetko pozapaľovali. A všetky lampady inej farby a naozaj veľmi krásne a čisté a lesklé. No a to isté platí aj o bohoslužbe, kde bolo množstvo úkonov, ktoré my tu nepoznáme. Mm-hmm. Je takých miestnych tradícií všelijakých. Toto sa tam dvíha, toto sa tam nesie, toto môže sa povie. Môžeš nejaký príklad, možno konkrétny? To bude skôr otec vedieť, ale úplne konkrétny ma napadá, že to otec Peter mi upresní. Keď niekde okolo eucharistického kanóna priniesli prosforu, ktorú trebalo požehnať a povedať tam nejaké slova, ktoré som ani nemal ani šajnu, že aké, tak mi prinesol služebný a ukázal, že toto tu prečítajte. Tak som to nejako prečítal. A takých tam bolo veľa rôznych všelijakých vecí. Ale celé to bolo poriešené tým, čo hovorí otec Peter, že boli tam ani nie, že jeden, tam bolo niekoľko bratov, ktorých úloha bola dohliadať na to, aby každý vedel, čo má robiť a kde má stať a kde má ísť. A ja som sa hoci len pohol a už bol, že stop, hej, alebo že nie, neteraz, trošku neskôr, hej, alebo už, hej, a podobne. Čiže veľmi jednoducho bolo to všetko zvládnuť, pretože okamžite hneď nám niekto dal inštrukcie a nás usmernil, hej, že doslova niekedy až fyzicky chytil za ruky a tam choď. Otec Peter, aké ste slúžili, dostali ste služebník v macedónčine, alebo vy ste išli po cirkevno-slovanský, ale nie po macedónsky? Nie, tak ja si zvom, že to mi by ani nedalo, že by ti naši slavianskí, tak jak by znal polisky, že by ne po cirkevno-slovanské tam hvarili k tený, čiže si zvom, že úplne jednoznačne by sme po cirkevno-slovanské hvarili. A ja si dom, že napríklad im sa to aj páčilo, lebo sa mňa aj prosili otec napríklad do Sitej, čo to kolo mene stojal, tak a jak toto voslujete po cirkevnom slovanskému? Tak a jak bol, hej, takže sa ho to normálne zaujalo a tak sa tišil, že išli aj tak spoznal, hej, doslovno cirkevnom slovenčinu a slúžete tak a to je krásne. Takže my sme po svomu, jak sa variť, sme slúžili. A tamto si dom, že je aj citity, že keď slúžete po cirkonslovianske, to je naše také cerkovné esperanto. Proste ste doma. Keď začali po macedónske, bolo to možno pre nás zaujímavé,
ale keď začali jedinorodný syn, sviatý Bože, bo što, no ste doma. Tako i to je toto što poznate, što je naše, ste 1000 km deska inde, a ste doma. Vam ne radi toto vo vijeki, vijakova, bo g, hej, ale prosti ten isti tekst, ktorý je tu, a ja si dúvam, že ja si to tak viem uvedomil, keď sme boli vo tým monasteri Sviatoho Nauma, tak tam naše zboriste tak zaspívali tak pár skladbov. A ja vám poviem, že napriek tomu turizmu, pre mňa osobne to bol jeden z takých emočných, také najsilnejších zažitkov, v tým malinkým, krásnym, starobilým chrámiku, kde sú mošti Sviatoho Nauma, keď toto naše mladé ľudia zo Slovenska, a dúfam, že okrem asi Jantka, asi tam nebol nikto pravoslavný, sami vidí asi, nie? Tam všetko boli. Ale spívali na to slavianské, staré slavianské texty, kolo toho starého ikonostasu, a jak zaspívali, tropal Kirilu Mefodiju s týma slovami, že utvrdili si jazyk slovenský a v pravoslavi jedinom myslí. Vám poviem, mene išlo až do srdcov hnalo, a tak si dal, že toto môžeme tak slaviane rozbité a práve nám treba nič veci, jak toto jednotu. A práve toto tá cirkonslovenčina nás dáva dokupo. Na ich bude objasnenie v každom jazyku, jak tam mali. Pomatosedonský preklad, všetko. Ale viem presvedčený, že toto nám môže strašne slavianom pomoči v tým cirkovným slova zmysli, že patríme k usovi. Takže môžeme si toto tak, akože svoje tri mali a boli radi, keď sme tam aj našli toto svoje. I podotkli ste veľmi zaujímavú vec, že teda speváci z Nostra Canto vlastne neboli pravoslavného vierovyznania. A teda veľmi by ma zaujímalo, s čím sa možno zverili, či ich tak oslovilo na tom pravoslavnom svete, pani Tatiana. Boli v pravoslavných chrámoch, počúvali, boli na liturgii, na takých rôznych miestach, muselo to byť pre nich úplne niečo neznáme. Ako to oni brali, vnímali, čo im to dalo? Ja s týmto mám už dlhoročné skúsenosti, už minimálne 10 rokov, keď v katedrálnom chráme boli také väčšie cirkevné udalosti a potrebovali sme trošku podporiť a obohatiť zborové rady, aby sme zvládli také väčšie slúženia. Tak som sa opýtala tak nezáväzne študentov, že či by niekto nechcel zažiť aj teda taký typ zborovej tvorby a teda hlavne aj slúženia. Tak vždy sa našli takých zvedavci, že teda oni sa na to dajú. No a keď zažili tieto spevy, ten archaický jazyk, lebo tá sila v tom slove je ukrytá, to ja to neviem nejak lingvisticky ani z duchovného hľadiska, na to sú školené hlavy, ktoré by to možno nejak vedeli vysvetliť. Ja len cítim, že tie samotné slova cirkevnoslovanského jazyka majú úplne inú frekvenciu a pôsobia na človeka, zdá sa mi, bez ohľadu na jeho vieru, svojím spôsobom veľmi silným. Takže oni, keď s nami zažili niektoré tieto také naše duchovné slávnosti, slúženia, tak oni sa potom vždy pýtali, že teda, či nemáme ešte niečo pravoslávne naplánované, či nemáme nejakú veľkú akciu, že treba podporu viac do spevákov zapojiť. Máte naplánovanú? Teraz ani nie, ale pamätám si ešte doteraz výraz mojich spevákov, keď sa prvýkrát ozvali v chráme svätého Nauma v tom malom priestore, a keď stáli, a ja už som videla pred tým, ako sme začali spievať, tú bázeň v tých očiach, a to aj tí moji takí hvorní chlapci, tak stáli ako také malé deti, a že ako my tu zaspievame, som videla v tých očiach, že my to musíme najlepšie, ako len vládzeme, ako máme v srdci, tak zaspievať, že cítili silu toho miesta, a naozaj vyšli, dospievali, nikomu sa nechcelo nič ani povedať, jednoducho toľko bolo toho, čo sa ešte potrebovalo vstrebať potom, ako sme sa spolu pomodlili takto spevom. Otec Štefan, ako sa vraví, ty máš nos na takých zaujímavých ľudí, často spomínaš, že si niekoho stretol, kto ťa oslovil nejakým spôsobom, niečo ti povedal, mal nejaký zaujímavý názor. Stretol si za ten týždeň, ak sa nemýlim, my si nevraveli, teda ako dlho si tam bol, ja tuším týždeň. Stretol si za ten týždeň niekoho, kto ťa oslovil nejakým svojim správaním, názorom, postojom k životu? Oslovili ma
rôzni ľudia. Otec Nikodem bol strašne dobrý, kamarátsky. Pačilo sa mi, že my sme ho prvýkrát stretli medzi robotníkmi. Aj pri jednom z chramov ochrických, kde tam niečo okolo chramu robili a on tam medzi robotníkmi sedel a sa venoval nejakej činnosti. Potom tiež pri tom slúžení, po slúžení vždycky nás zobral na posedenie, kde sme sa s ním mohli porozprávať. Bol super človek. No a potom veľmi zaujímavou osobnosťou bol vladyka, myslím, že Parfení sa volal, aj v monastieri Prečistá on bol, lebo je duchovníkom, aj v Vigorskom monastieri mužskom je on duchovníkom a možno ešte aj nejaký ďalší monastierov. Je to človek, ktorý istým spôsobom je previazaný aj s tou tradíciou Svätého Paisia a z tých gréckych starcov a ich poznal. Oni, tí bratia, majú dodneska veľmi tesné kontakty s gréckou pravoslavnou cirkvou. No a jeho štýl komunikácie s ľuďmi bol taký, že veľmi bez strachu a spokojne k nemu prichádzali od najmenších detí cez mládež po starých ľudí. On ich prijímal dokonca v oltárnej časti, objímal, boskával, fotil sa s nimi, rozprával sa s nimi, obdaroval ich. Čiže to skutočne bol veľmi nadherný príklad otcovského prístupu k ľuďom. Pritom potom nám podaroval knihu o histórii monastiera Vigorského, kde sme sa dočítali, že to vôbec nebolo také jednoduché s tou výstavbou, že už mali veľmi veľkú časť monastiera hotovú a im to všetko zhorelo. Aj prišiel požiar, všetko to bolo zhoreté, trebalo začať znovu. Ešte na úplne totálnych začiatkoch, ešte predtým, než čokoľvek začali stavať, tak dostal a to sú požehnanie, že áno, tam a tam choď postaviť monastier. A on po nejakom čase, keď zistil, že aká je situácia, tak volal na Atos a im povedal, že počúvajte, to asi nebude možné, lebo ja nemám s kým, ako, za čo, kde začať. Hej, nič sa tu nerisuje. A napriek tomu vydržal a potom to chytilo, jak sa hovorí u nás na Spiši, že cuk. Hej, to znamená, že takú nejakú ťah to chytilo. No a podarilo sa ten monastier postaviť, potom zhorel, potom ho zase postavili. No a teraz, chvála Bohu, žije. No a takisto aj tí mladí monasi, ktorí nás potom aj jeden odviezol ku autobusu bez najmenšieho problému, hej, tam dosť treba, možno hodinu nás viezol. Knižnicu nám ukázali, tam boli také obrovské posúvacie šuflíky alebo steny, skôr by som povedal, na kolesách so starými rukopismi a povedali, že aj otcovi Petrovi povedali, že vyťahni si, čo chceš, vyber si regál, ktorý sa ti vidí, hľadaj, kde sa ti páči, no a študuj. Takže žiadne také nejaké ceremonie okolo toho, že toto nesmiete a tam musíte mať povolenie a máte papier a neviem čo. Nie, vyberajte a študujte. No a keď sme zhaňali tam aj akafist svätému Klimentovi, lebo je ich niekoľko verzií a ja mám takú skôr bulharskú verziu a chcel som tú macedónsku, kde sa nespomínajú iba Bulhári, ale všetci Slovania, také je to viac pre nás, tak ochotne hľadali dlhý čas a síce nenašli, ale asi na to bola Božia voľa, možno sa k tomu dostanem inokade, ale pri tom hľadanie našli moleben ku svätému Klimentovi. A to som ani nevedel, že existuje. Mm-hmm. Takže teraz mám aj akafist, aj moleben ku svätému Klimentovi a môžeme skúsiť ho nejako začať slúžiť, hej, nejaké nápevy vymyslieť a tak. Aha, a je v cirkevnej slovenčine, alebo macedónčine? Je v cirkevnej slovenčine. Mhm. Takže je to pre nás úplne vhodné. Úplne niekedy, super. Keď budeme mať púď alebo chrámový sviatok, môžeme poslúžiť na miesto akafistu teda. Otec Peter, hovoríme stále o ako keby jednej časti severného Macedónska, o Ohride, okolí Ohridského jazera. Ako je to možno s celým Macedónskom? Je to pravoslavná krajina? Bolo vždy pravoslavnou krajinou? Keď sa pozrieme do histórie, neviem, či až tam vidíte, ale keď niečo môžete nám povedať, ako to bolo, je... A bude. Samozrejme. A bude, samozrejme. Keď už si prozorlivý, tak aj jak ano, to bude.
Bože, je to prevažne pravoslavná krajina. Samozrejme sú tam aj druhé denominácii so s veľkou časťou islámu, ktorý tam 500 rokov, jak sa varí, gazdoval. A mnoho raz aj toto pravoslavie tam muselo mnoho, mnoho vytrpiti. Keď sme boli v tým monastýri prečistá, tam im sa proste jednoho monacha, že jaké meno mi varí, že Averky. A on, že po Jaropolsku. Nie, po našom sieštenom učeníkovi. Máte aj hej, a od koho postradal? Tá od Turko, hej. A potom zistil, že tam teda bolo od turecké poroby za christianstvo, že si museli 14 bytolských mučeníkov prosti posekané v monasteroch. To vám poviem, to je zemňa skropená kroviom a podvihami. Takže daj Bože, že by i ostala tak pravoslavná, čo sme videli, že cerkov sa snaží robiť, daj Bože, že by mala rozkvet, rozlet taký, no a daj Bože, že by sme sa dajak spolu trimali, jeden druhého podkripľovali. Sú tam druhé monastery, ktoré neznám povisti o nich zatiaľ nič, videl len také dokumenty aj všetkým, ktoré nás pozerajú, tak odporúčam na YouTube, keď si dáte Bigorský monastír, je krásny klip taký, spívanka, tie všetké činnosti, čo v monastýri, v tým takým klipy alebo pesničky sú zobrazené, aj toto monastýr, s ktorým sme sa stretli. A potom je asi jeden taký hodinový dokument o tým Bigorským monastýri, sa vidí, že aj do slovenčiny preložený s titulkami. Takže keď si dáte Bigorský monastýr, tam to na YouTube asi najdete. A ostatné monastýry nemôžu poistiť. Boli tam prvý raz ako lákať na to zas, ale na to neznám poistý. Nadívajú sa, že daj Bože, že podobným štýlom, že aj ostatné sa rozvíjajú, čo by bolo i na polzu ich národa, i na našu radosť. Uh-huh. A možno pre upresnenie, lebo tie sama som neúplne dobre počula, to je Bigorský a Bigorský. Bigorský. Uh-huh. Aj len pre doplnenie, v úplne bežný farský chrám v Ochride, blízko ubytovní, kde sme bývali, sa mi zdá, že veľmi pekne fungoval tam, kde bola aj tá litia. Celý víkend v kuse išli krsty a všetko možné, takže asi to má aj budúcnosť, aj je to také aktívne, nielen v monastieroch, ale aj na farnosti. A čo sa týka nejakých akcií do budúcnosti, možno počuli ste o nejakých púťach, ako keby, že by tam boli, alebo detských táboroch, alebo niečo také z fungovania celkovo cirkvi. Vieme, že naša cerkov je tým známa, že máme púťa, detské tábory, duchovné stretnutia. Stretli ste sa aj s niečím takým, nejakou pozvánkou zaujímavou, alebo pozvaním na ďalší festival, pani Tatiana, možno. No, áno, v Ohride je ešte jeden, ktorý je pre nás výzvou, to je veľmi náročný vlastne celoeurópsky festival, ale to ešte trošku musíme pocvičiť, kým sa na ňoho odhodláme, lebo tam sú naozaj dosť vysoké kritériá hodnotiace, ale tiež je to v Ohride, takže je nadia. A nadviazali ste možno nejaké spolupráce, alebo inšpirovali sa nejakou hudbou? Tak áno, áno, miesto ani nie, spolupráce boli, lebo zaujali sme niekoľkých kolegov z iných krajín svojim vystúpením, tak si pýtali kontakt a vymieniali sme si nahrávky súborov. Takže uvidíme, ono, tie pozvánky stále prichádzajú, ľudia sa ozývajú, len niekedy je ťažko nájsť, zosúladiť aj čas vlastný, ale hlavne spevákov, pretože mnohé tie festivály sú v lete, no a študenti v lete sú dosť rozcestovaní, majú svoje iné záujmy. Takže je tam veľa okolností. Otec Peter, vy ste sa hlasili, som mal pocit. Ja len chcem povisti, že otec Ježek mi teraz varil, že v Liti tež bola vo osení, na takých konferencii v Skopje, hlavne mistí, Macedónska, bol nadšený, mali tam trajity na konferenciu, perfektní, jak to mali rozvinuté. Takže je to pre nás taká zem neprebadanejší, žaľ, ale čo sa mi páči, že toto svoju kultúru si strašne vážať. Na každom kroku, socha, ikona, zastava, Klimenta, Ochridského Nauma, ich místnych siatech, hej, a všetci sa robia toto vykopávky, staré chrámy sa obnovujú, že by to tak bolo autenticky. Takže
tým sídlom, že môžu tam byť takým krásnym vzorom, že by i my tých svojich úhodníkov, ktoré sme tu mali od Radomírského monáchu, od sviešteníkov, ktoré v tých kritických rokoch postradali, potrimali pravoslavie, od tých bežných ľudí, že by i my sme si toto vážili tak ďalej. Takže aspoň, že by sme si toto, čo tu máme, toto puti, tak utrimali ich. Toto bolo krásne a rozvinuli ich. Áno, áno. Ďakujem zatiaľ veľmi pekne za všetky vaše odpovede. A teraz by som dala priestor našim divákom, ktorí určite za zaujímavom počúvali a majú nejaké otázky. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem našich hostí a ja by som rád teraz prečítal niekoľko reakcií, ktoré nám prišli do štúdia. Hneď na začiatok by som uviedol pozdrav od pani Valiky Fedakovej Gliganičovej, ktorá pozdravuje spolužiaka otca Petra Savčaka. Srdečne ja pozdravujú, Valičku. No, ďakujem. Taký asi druhý pozdrav by som prečítal. Sláva Isusu Christu, srdečno pozdravujú otca Petra s pozdravom Rab Boží Sebastian. Takže... Dobrý do Sašina. No, potom Helena Zozomová srdečne pozdravuje všetkých do štúdia. Ďakujeme. No a potom je to taká milá reakcia od pani Kamily Lipovej. Sláva Isusu Christu, pozdravujem všetkých, aj otca Savčaka, ktorý mal dobre vtipné hlášky, keď sme napríklad schádzali z veľkého kopca v Srbsku, že pomaly ženy, aby ste neprišli dole pribrzdené. Takže, takáto reakcia. No a ešte by som spomenul jednu reakciu od pani Kamily Lipovej, ktorá aj touto cestou prosí o modlitby za svoju sestru Emiliu, ktorá zastihla rakovina. Takže prosí o modlitby, modlitevnú pomoc. Dobre, ďalej by som prečítal reakciu od našej sledovateľky pravidelnej Dany Čokinovej. Sláva Isusu Christu, pozdravujem všetkých v štúdiu, aj otca Petra Savčaka, zaujímavé rozprávanie a aj fotografie. Super, aspoň človek na diaľku uvidí veci, ku ktorým sa ťažko dostanem, čiže veľké ďakujem. Takže ďakujeme veľmi pekne aj my za túto reakciu. No a nakoniec by som prečítal otázku od našej sledovateľky Andreji Marie Tolnajovej, ktorú by som adresoval otcovi Štefanovi. Nosia ženy do chrámu šatky a sukne? Asi myslí v Macedónsku. Tak zďaleka nie všetky. By som povedal, že istá menšia časť nosí, ale boli niektoré ženy v šatkách a veľmi ma to potešilo. Lebo je to radosť pre anielov, ako sa píše vo Svetom písme, a apoštol Pavol vysvetľuje, že nie je to len otázka mody pred 2000 rokmi, ale je to radosť pre anielov, ktorí sa tešia a radujú, keď má na sebe žena znak patričnosti svojmu, alebo spolupatričnosti so svojím mužom a neukazuje sa svoju krásu a nevyrušuje svoju krásu ostatných, ale je zakrytá tak, ako je to ustanovené. Takže boli tam takéto dievčatá. Boli hlavne medzi tými dievčatkami, ktoré spievali pri tom kantorskom stolíku, ktoré tam úzko spolupracujú s monastierom. Takže to ma tiež potešilo, že asi sú takto vedené, hej, že ten štýl toho vedenia duchovného tam sa mi zdá, že taký milý a tradičný. No. A ináč väčšina nemala, lebo dnešný svet predsa len má obrovský vplyv a nie je to ľahké, aby si tie dobré a biblické tradície ľudia udržali. Tak daj Bože, aby takých ľudí bolo čím viac. A ja by som prečítal poslednú reakciu od našej sledovateľky Martiny Dervianikovej. Srdečne pozdravujú otca Petra, otca Štefana i vás všetkých do štúdia. Veľká vďaka za vaši podcast. Furt mňa zohriut pri srdečku. Všetko dobre prajú všetkým. Ďakujeme.
Ďakujem aj moja, pozdravujem aj krásne. Dobre, tak ja odovzdám slovo ďalej do štúdia. Mm-hmm. Tak ďakujeme veľmi pekne za všetky milé komentáre, ktoré nám nás vždy pozbudia, posunú k ďalšej práci. Že je teda zaujem a máte radosť z toho, čo s Božou pomocou robíme. A ešte jednu takú vtipnú príhodu by som chcela povedať, ktorú mi povedala naša Marina, ktorá bola tiež s vami. Otec Peter, vraj ste veľmi usilovne upratovali izbu, v ktorej ste spali a niečo ste vyhodili, spomínate si? Nie. Ja to prezradím na ňo. Hej, otec Peter, keď zbadal tašku, ktorá tam bola v izbe, a na vrchu tašky bol prázdny sačok od čipsov. No on sa pozrel do tašky, aha, prázdny sačok od čipsov, to budú asi odpadky, vyhodil do koša. A to boli všetky potraviny Mariny na celú cestu domov. To všetko skončilo v konveji. Čo vy o tom ani neviete, nebo tak? Asi si mu to potom ani nepovedali. Možno sa teraz dozvedel. Hej. Tak sa ospravedlňujem, ale už... Dneska si spomínala, koľko tam bola natierok a všetkého možného. Áno, ale umysel bol dobrý, no otec Peter je taký poriadku milovný zrejme. No tak doma barzne prečo, tak ja spojím chcel, tak sa blisnul tým v zahraničí, no ale nemôžeš to mi to. Tu zlyhala vaša prozorlivosť, čo je v tej taške, oče. Ešte musíte ju zdokonalovať. Tak. Urobili sme taký test a jesť nedopadlo najlepšie teraz. Dobre. Jeden sačok z čipsov ťa úplne zmiatnul. Bolo po pozorlivosti. Dobre, tak na záver ešte nemôže neoznieť sväté písmo, ktoré ako tradične veľmi radi z ústou spomíname. Váš obľúbený výrok, teda otec Peter, môžete začať. Tak neznám, ako obľúbený ja už jem vážil svoje, ale pri tým prežitosti také v cestách, tak mi pripadá taký, že pasuje... Skáži mi, hospodi, púď von, že pôjdu. Si dúfam, že pri každej dráhe, keď ideme, tak treba sa pomôliť hospodu Bohu, že by nás nasmeroval tam, kde je pre nás užitočné. Ja ani v živote netušil, že je taký monaster taká prečistá, ani jem dokonca, keď otec Nikodým nám povedal, že tam máme i ty, ja chcel i ty prešiť do Bigorského, tak jem sa až buril, že to nie... Tak budem, že v čom tam. No a nakoniec to bolo jedno z najkrajších. Hej, takže skáži mi, hospodi, poď, že von, že pôjdu. A daj Bože len nám dobré ucho duchovné, že by sme to tu jeho radu dajak posluchali. No. Mm-hmm. Pani Tatiana? Tak svoje obľúbené, výrok som teda už raz povedala, ale človek stále dostáva nové impulzy, tak hľadá pomoc a nachádza. A teraz by som povedala, možno vybrala z tých obľúbených ten, ktorý je v prvom liste Korinťanom. A pomôžem si písmom, lebo úplne na spameť ho neviem. A prečítam len začiatok, to pokračovanie asi budete poznať. Usilujte sa o lásku, no horlivo hľadajte aj duchovné dary, najmä však, aby ste prorokovali. Tak toto je pre mňa také ešte tajomstvo a výrok plný otáznikov. A vlastne taká úloha na celý život, aby človek hľadal ten spôsob, ktorým vie byť ľuďom najviac nápomocný. Uh-huh. A Bohu samozrejme. Ja musím povedať, že tú lásku ste už našla, lebo mám tu čest aj byť každý týždeň a s veľkou láskou skutočne nás vovádzate do toho sveta spevu, staráte sa o nás. Aj takýto veľký výlet ste zorganizovali, ktorý určite chce veľa lásky, odhodlania, obetavosti, lebo jednoznačne to nebolo všetko jednoduché. Otcovia majú veľmi veľa zažitkov odtiaľ. My sme mohli vďaka tomu, že ste zorganizovali tento výlet, urobiť toto vysielanie. Takže ďakujeme veľmi pekne aj za výrok, aj za vašu prácu pre cerkov. Kde je Štefan? Ja ďakujem. Ja keď ešte môžu povisť, Aničko, že ja sa pripojím k tvojmu názoru, lebo ja mal taký rešpekt, pred každou dirigentkou mám rešpekt a to bola prvá dirigentka, ktorý mi mal pocit, že sa ňa nesnaží dirigovať, že tam bol tak úplne slobodný, hej, vo tom, hej, že... No, takže mám barskrát sa tež akože spomienka aj na takú milú takú partiu i oca Štefana, sestra Tatiana aj všetkých takých dobrých, mladých ľudí, krásne, s ktorým tam bol.
Tak ja by som tiež chcel poďakovať pani Tatiane za aj za to pozvanie, vďaka ktorému sme objavili ďalší krásny svet duchovný. Aj za spoluprácu pri vedení nášho nového alebo obnoveného teraz zboru na fakulte, že pomáhate nášmu vedúcemu otcovi Milanovi. A je to taká pekná spolupráca, aj prinášate tam ten ženský element, aj tu dneska sme dvaja otcovia, aj vy ako žena, to bez toho by to nebolo ono. Aj tie monastiere Bigorsky s tým prečistou sú od seba nedaleko a oni si navzájom veľmi tesne pomáhajú, som zistil. Hej, keď mali napríklad preobraženie liturgiu, tak prišli monasti z Bigorského monastiera im tam s tým pomôcť všetkým a zase opačne, hej, si takto vedia pomôcť. A videl som to už na viacerých miestach, aj v Srbsku, aj v Anglicku, v Essexe to tak funguje, že je to také pekné. No aj u nás na fakulte to tak funguje, že pani Tatiana nás voviedla do svojich spoločenstiev, aj svojho zboru a dokonca niektoré piesne spievajú spolu, ano, aj náš zbor s Monstrokantom a to je úplne, úplne výborné. A ukázalo sa to aj na novoročnom koncerte, kde ste spievali spoločne pesničku a myslím si, že je to veľmi dobrá skúsenosť pre obe strany. Hej, každá sa niečím môže obohatiť o tých druhých, takže ďakujem veľmi pekne. No a výrok by som chcel povedať, ktorý momentálne ma tak teší, je ten, ktorý hovorí Isus Christos, že naučte sa odo mňa, že som krotký a pokorný srdcom a nájdete pokoj pre svoje duše. My dneska potrebujeme veľmi silno pokoj, lebo svet je nepokojný a Christos nám ukazuje cestu, byť pokorný a krotký. A aj v tom Macedónsku, aj pri sestre Tatiane nachádzame takú tú krotosť a tá nás povzbudzuje do ďalšieho života a práce. Ďakujem. Ale pani Tatiana má takú zásadu aj na zbore, že není dobre chváliť, jo, potom dojde k potom dojde k zhoršeniu, takže ona to veľmi nemá rada, takže musím prezradiť. Nie, že ona tam veľmi dobre vie, čo robí, lebo to taká motivácia a nezaslúžená chvála. No, ja úplne súhlasím, za všetkým, čo tu na vás odznelo. Keďže... Ja musím povedať, že ja mnohonásobne viac dostávam momentálne zo všetkých tých krásnych spoluprác, takže to vynaložené moje úsilie je len zlomok z toho, čo ja dostávam naspäť a za čo zase ja veľmi ďakujem. Dobre, tak odznelo tu mnoho ďakovných slov a ešte poďakujeme Hospodu Bohu samozrejme, že sme tu mohli byť tento čas spolu všetci pri tomto, myslím, že veľmi príjemnom a pokojnom rozhovore. Ďakujem teda našim hosťom, pani zbormajsterke Tatiane Švajkovej, otcovi Petrovi Savčakovi a nášmu domácemu otcovi duchovnému Štefanovi Pružinskému. Povieme si, čo nás čaká teda na ďalší týždeň, kým sa teda neuvidíme opäť zajtra, teda v sobotu nás čaká sviatok sviešenom učeníka Ignatia Bohonosca, ktorý podľa cirkevnej tradície bol práve tým dieťaťom, ktoré Christos vzal na ruky, keď vravel, ak sa nemýlim, že buďte pokorní ako deti, alebo buďte ako deti. Ak nebudete ako deti. Otec upresní. Nevodete do nebeského kráľovstva. Áno, takto teda tohto svätého. A potom v nedeľu máme teda už ďalšiu predprípravnú nedeľu pred Veľkým pôstom, teda nedeľu blúdneho syna a takisto troch svetiteľov. Veľký sviatok Vasilia Veľkého, Grigória Bohoslova a Jana Zlatoústeho. V stredu máme teda ďalší veľký sviatok Sritenie Hospodne. A teda ešte štvrtok, deň predtým, ako sa stretneme, je sviatok svätého Simeona Bohoprímca a Anny prorokyne. Takže veľmi sa tešíme na všetky tieto sväté Bohom pohoslovené dni, na ďalší týždeň, kedy sa opäť stretneme s vami diváci a veľmi sa tešíme, želáme vám Bohom pohoslovený deň, celý týždeň a s Bohom. Šťastného, všetko dobré vám. Ďakujem. S Bohom. Ať vás spolkne raj.